Nové Volvo XC90 prichádza s výraznou modernizáciou, ktorá posúva toto luxusné SUV na vyššiu úroveň. Exteriér zaujme sebavedomou siluetou, prepracovanou maskou a modernými LED svetlami. Interiér ponúka maximálne pohodlie s masážnymi sedadlami, prémiovým zvukom Bowers & Wilkins a pokročilým infotainmentom z Google Assistant. V oblasti bezpečnosti zostáva XC90 verné tradícii značky s komplexnými asistenčnými systémami. Na výber sú dve motorizácie. Výkonný plug-in hybrid Recharge T8 so 455 koňmi a elektrickým dojazdom 77 km, alebo efektívny mild hybrid B5 s výkonom 250 koní. Vďaka 48V systému ponúka plynulú jazdu s nižšou spotrebou. XC90 tak predstavuje ideálnu kombináciu luxusu, bezpečnosti a moderných technológií pre každodenné cestovanie a aj rodinné výlety. Tak čo, ste pripravení na novú úroveň jazdy? Volvo XC90 čaká na vás v Begam Trnava.